Zdraví vás Imperia Craft a vítajte pri mojom ďalšom videu. Už je to asi tretie video a je to tutoriál z hry Minecraft a bude to niečo na ten zmysel, že ako si dať do hry Minecraft skin. Nevýhodou toho je, že ten skin ide len na single playery a na multiplayeri ho ostatní hráči nevidia. Takže vám to idem ukázať. Otvoríme si zložku Minecraft. A to takto. Toto si asi pamätáte. Otvoríme si Minecraft Bean a Minecraft si otvoríme v programe WinRAR. Nájdeme si zložku Mob, ktorú si otvoríme a musíme nájsť túto char.png. Takže tuto nebudeme potrebovať, keďže je to náš starý skin, takže ho môžeme vymazať a ideme si stiahnuť nejaký nový. Takže si otvoríme Google a stiahneme si to na Minecraft skin. Túto stránku budem používať minecraftskins.com a nájdeme si nejakú. Mal som jednu obľúbenú, ale tu neviem, kde je. Vyskúšam ju nájsť. Je to troll. Dobre. Takže tento troller by mohol byť. A robí sa to nejak takto, že si nájdete túto adresu, skopírujete a prilepíte tuto. Hej, takto to nejak vyzerá, takže si proste uložíte obrázok. Ja si ho dám na pracovnú plochu a tak budem ho tu. Toto už nebudeme potrebovať a premenujeme ho na char.png. Potom ho už len tu dáme OK a sú tu tie dva PNGčka, takže jedno vymažeme. Tak. A ideme omrknúť náš Minecraft, či to pôjde. Takže si dáme Enter Game. Hra jedného hráča. Hrať. No a môžeme vidieť, že tento skin je úplne dosratý. Takže to asi necháme tak a vybodnem sa na to. Ale na YouTube to dám, aby ste sa mohli na mne pobaviť. Takže skin by sme mali. A nemám čo hovoriť. Zdravím vás Minecraft. Bože, toto ma úplne zmiatlo. Zdravím vás Imperia Craft. Vidíme sa na budúce.